Bytový komplex Nový Hlohovec. Všetky byty už skolaudované. Nový Hlohovec ponúka uzavretý a bezpečný areál. K dispozícii je vlastné detské ihrisko. Priamo v komplexe nájdete lekáreň, reštauráciu, fitness a iné služby. Príďte si aj vy pozrieť vzorový byt. Stačí sa len nasťahovať. Nech sa páči, dohodnite si obhliadku. Bytový komplex Nový Hlohovec. Váš nový domov.